Takže teraz by sme pristúpili k prezentácii témy Národný športový zväz, Národná športová organizácia a ich stanovy, pričom túto tému odprezentuje pán Rybanský, pán Šumichrast a pán Nemeček. Takže neviem už, v akom poradí ste sa teda dohodli, ale asi začne pán Šumichrast. Áno. Pán Nemeček? Pán Šumichrast. Tak ďakujem za slovo. Ja sa ospravedlňujem, ak mi budete trochu horšie rozumieť, pokúša sa mňa nejaká chrípka a občas nem ako Joe Cocker. Takže mojou úlohou je povedať vám niečo v skratke o Národnom športovom zväze, jeho statuse a jeho úlohách. Takže za Národný športový zväz je športový zväz, ktorý je uznaný ministerstvom školstva a zároveň kumulatívne spĺňa nasledovné podmienky. Prvou z nich je, že je členom Medzinárodnej športovej organizácie s celosvetovou pôsobnosťou pre príslušný šport. Vykonáva výlučnú pôsobnosť pre príslušný šport na území Slovenskej republiky. Má najmenej 10 súťažiacich športových klubov, ktoré sú registrované v registri právnických osôb v športe a najmenej 200 aktívnych športovcov registrovaných za športový klub v registri fyzických osôb v športe. Taktiež Národný športový zväz organizuje celoštátnu súťaž dospelých a celoštátnu súťaž mládeže a aby mohol byť uznaný za Národný športový zväz, musí tak robiť najmenej 2 po sebe nasledujúce roky. Taktiež zabezpečuje výber a prípravu športovcov do športovej reprezentácie a ich účasť na medzinárodnej mimo pracovného pomeru. To je teda osobitné zaradenie do rezortného športového strediska, zaraďuje športovcov do zoznamu talentovaných športovcov podľa výkonnostných kritérií, vedia, každoročne zverejňuje tento zoznam talentovaných športovcov, usmerňuje a riadi ich prípravu. Možno by som ešte spomenul ďalšiu povinnosť, že schvaľuje podmienky účasti športovej organizácie v celoštátnych súťažiach, ktoré organizuje a riadi a udeľuje športovej organizácii právo na účasť v takejto súťaži na základe splnenia stanovených podmienok. Možno by som ešte spomenul, že podporuje výstavbu športovej infraštruktúry. Nejaké bližšie informácie by vám teraz povedal k tejto veci ešte kolega Rybanský. Dobrý deň, cené auditorium. Dovolte mi tiež, aby som pár slov k tejto téme Národné športové zväzy. Ten môj blog rozdelím do 2 častí. Jedna je taký osobný pohľad, ale začnem tou odbornou, tej, ktorá sa týka zasadnutia orgánov Národného športového zväzu, rozhodnutia orgánov Národného športového zväzu a volieb do orgánov Národného športového zväzu. Tak ako celá táto časť zákona, kde sú uvedené práva a povinnosti, tak tie práva a povinnosti alebo nejaké pravidlá sú uvedené do jednotlivých národných športových zväzov aj v prípade zasadnutia orgánov. Budem sa to snažiť premosťovať na nejaké príklady, nakoľko 4 roky pracujem pre Slovenský futbalový zväz. Ako to asi tam prebieha. Pokiaľ ide o zasadnutie najvyššieho orgánu, tak to by sa malo uskutočniť minimálne 1-krát ročne. Tak to je nastavené aspoň v stanovách Slovenského futbalového zväzu, no spravidla sa táto konferencia koná aj 2-krát do roka, kde sú práve najvyššie postavení čelní predstavitelia futbalového zväzu volení na základe delegácie jednotlivých oblastných futbalových zväzov a zastupujú svoje regióny na tejto konferencii. Táto konferencia musí mať v prvom rade nejakú pozvánku a návrh programu zasadnutia, zároveň podklady na zasadnutie, ktoré sa týmto oprávneným osobám zasielajú spravidla najmenej 7 dní pred konaním zasadnutia. Program zasadnutia a návrhy na jeho zmenu sa schvaľujú vždy na začiatku zasadnutia a v otázke, ktorá nie je súčasťou schváleného programu, môže najvyšší orgán prijať len odporúčania a stanoviska. Na uznašania schopnosť zasadnutia je potrebná prítomnosť nadpolovičnej väčšiny všetkých členov najvyššieho orgánu s právom hlasovať a rozhodnutia sa prijímajú nadpolovičnou väčšinou hlasov prítomných členov s právom hlasovať. Samozrejme, stanovy potom môžu určiť, na ktoré rozhodnutie sa vyžaduje súhlas kvalifikovanej väčšiny. To je potom upravené v tom paragrafe 22 tohto zákona, že kvalifikovaná väčšina je potrebná
najmä na zmenu stanov, reorganizáciu súťaží, schvaľovanie uzatvorenia zmluvných vzťahov nad hodnotu určenú stanovami, alebo v prípade vytvorenia nejakej obchodnej spoločnosti, kde má Národný športový zväz, bude akcionárom alebo spoločníkom. V prípade mimoriadneho zasadnutia najvyššieho orgánu je oprávnený, alebo toto zasadnutie je oprávnený zvolať stanovami určený počet členov, najvyšší výkonný orgán, kontrolór alebo iný orgán oprávnený na základe stanov. Po každom takomto zasadnutí orgánu najvyššieho je potrebné, aby bola spísaná zápisnica, čo je tiež súčasťou zákona ako relevantný podklad pre nejakú kontrolu jednak aj z vrchu, aj z dola, keď to mám povedať cez nejaký príklad, tak vždy vo väčšine prípadov zväzov býva nejaká superiaca dvojica alebo väčší počet kandidátov na volenú funkciu a veľmi si sľubujeme od informačného systému na ministerstve školstva, že budú môcť byť kontrolovaní a budú si môcť verifikovať jednotlivé údaje, ktoré budú zverejňované za rozhodnutia, uznesenia práve cez tento informačný systém slovenského športu. Tieto zápisnice zo zákona budú musieť obsahovať schválený program zasadnutia, prezenčnú listinu, zápisnice o zvolení člena orgánu, písemné splnomocnenia, zoznam podkladov k jednotlivým bodom programu, dôležité vyjadrenia členov orgánu k jednotlivým bodom programu, rozhodnutia prijaté k jednotlivým bodom programu, vrátanie výsledkov hlasovania a odlišného stanoviska členov. Pokiaľ ide o voľby do orgánov Národného športového zväzu, tak zo zásady prípravu a riadny priebeh volieb do orgánov Národného športového zväzu zabezpečuje volebná komisia volená najvyšším orgánom. Ak o to požiada najvyšší orgán alebo člen Národného športového zväzu, ministerstva školstva určí nezávislého pozorovateľa, ktorý je oprávnený zúčastniť sa na voľbách na zasadnutí volebnej komisie vrátane sčítavania hlasov. Čiže v akomkoľvek prípade, ak by nastal nejaké podozrenie, problém alebo nejaký iný prípad, tak bude to člen Národného športového zväzu alebo najvyšší orgán môže sa obratiť na ministerstvo a požiadať o pozorovateľa, ktorý je rovnocenným nejakým účastníkom volebnej komisie. Tento nezávislý pozorovateľ môže uviesť svoje zistenia o príprave priebehu výsledku volieb v písomnej správe, ktorej uvedie tieto zistenia nedostatky a na zistené nedostatky je povinný upozorniť volebnú komisiu hneď po ich zistení. Pokiaľ by som prešiel k takému svojmu osobnému pohľadu alebo pocitu, pokiaľ ide o prípravu, priebeh a realizáciu tohto projektu zákona o športe, tak na každom jednom fóre, na ktorom som sa zúčastnil, tak veľmi kladiem dôraz na tom, že, a dávam to s nadsázkou, že my sme to teraz nerobili nejaký zákon typu zákon o poľovníckom združení, kde je jeden konkrétny záujem. Tu je tých záujmov strašne veľa. Bavíme sa o 92 športoch, ktoré sú organizované alebo neorganizované. Sú to jednotlivci a kolektívy, olympijské, neolympijské športy. Preto sa tento zákon veľmi, ale veľmi ťažko vyvíjal a to už nadväzujem na slova svojich predrečníkov, ktorí tento ťažký, s nadsázkou povedaný pôrod boli jeho účasťou. V každom prípade, na každom jednom fóre, a väčšinou sú to diskusie neformálne, nakoľko sa stretávame širokým spektrom názorov, aj našich odporcov, ktoré pán prezident Kováčik spomínal, že bola snaha tento zákon zhodiť zo stola, tak kladieme legitímnu otázku. Čo by sa dialo potom, keby tento zákon bol zhodený zo stola? To je čistá filozofia, čistá otázka a vždy čakám na úprimnú odpoveď tej skupiny, ktorá sa v ostatných dňoch a týždňoch o to pokúšala. Odpoveď je veľmi jednoduchá.
dneska by sa konala konferencia, kde by sme konštatovali, kde sa možno stali nejaké chyby, možno by sme pripravovali zákon na ďalšie volebné obdobie, možno by bola nejaká iná téma tejto konferencie, ale v každom prípade by sa pokračovalo podľa starých pravidel, podľa starého zákona a hlavne podľa tých istých peňazí. Ak tento zákon prejde druhým, tretím čítaním, tak to nastavenie financovania je tak, že cez 3 alebo 4 roky, ešte nie je definitívne rozhodnuté, či cez 3 alebo 4 roky, bude to financovanie zdvojnásobené, pokiaľ ide o vzorec. A my sa dneska bavíme o peniazoch, ktoré, keď si pomôžem príkladom zo susedného Česka, tak tam ide okolo 120 miliónov eur pre všetky športy. My sa dostaneme na číslo v roku 2019 alebo 20, možno 2018 na nejakých 72-73 miliónov eur. Tak ako bol doteraz slovenský šport podvyživený a hlavne nebol len prejavovaný nejaký eminentný záujem, tak som veľmi rád, že sa tu otvorila veľmi živá diskusia. Myslím si, že najväčšia diskusia, ktorá bola v samostatnosti Slovenskej republiky vytvorená, či cez verejne dostupné masovo-komunikačné prostriedky, či na takýchto diskusných fórach, alebo aj neformálnych diskusiách, ktoré sa viedli vo dvojici, štvorici alebo v inom počte. A veľmi dôležité je zdôrazniť to, že tu tá podvýživa slovenského športu išla ruka v ruke s technickým vývojom a to, čo sa nejakým spôsobom dostávalo slovenskej mládeži, lebo sme tu dali prioritu na podporu detí a mládeže, tak ako rástol technický rozvoj a veľa času trávili deti pri práve dnešných počítačoch, tak by sme boli veľmi radi, keby sa práve ten čas, ktorý dneska venujú práve tomuto technickému pokroku, v tom najbližšom období venovali športu. Tak ako to bolo zdôraznené, tak 1.1.2016 prijatím zákona a účinnosťou zákona sa nič nezmení. Bude tu asi veľmi dlhé obdobie. Predpokladám, že najbližšie volebné obdobie tí, u koho to skončí, či to bude ministerstvo školstva, ministerstvo kultúry, to je zatiaľ len úvaha, tak bude veľmi dôležitá úloha na tom personálnom substrate ľudí na sekcii športu, aby tú implementáciu dokázali uviesť do života. A veľmi veľa si sľubujeme aj práve od tohto informačného systému. Nadviažem na tie slova, že ak by sa ten zákon zhodil úplne zo stola, tak dneska by sa nepokračovalo a minimálne to sa dnes dosiahne, ak ten zákon bude schválený, že budú validované dáta, ktoré idú do vzorca, ako jeden z najdôležitejších pilierov vzorca, kde je jednak masovosť ako členská základňa. A v tomto podotýka možno, že najhoršie dopadne futbalový zväz, ktorý túto robotu robí už 3 alebo 4 roky cez informačný systém a zhromažďuje si dáta, ale dostáva zároveň reálne čísla, ktoré sú skutočné a pravdivé. Ak takto bude postupovať aj ďalších 90 športov, čo pevne verím, tak tá validita dát bude veľmi dôveryhodná v priebehu najbližšieho volebného obdobia a bude to jeden z pilierov toho, že si nebude môcť nikto spochybňovať to, že jeden zo základných údajov, teda členská základňa, ktorá ovplyvňuje vzorec a rozdeľovanie peňazí, o ktorom sa tak vedie tá široká diskusia, že bude pravdivá a dôveryhodná. Touto cestou mi dovolte poďakovať všetkým vám, ktorí ste už 4. rok na tejto konferencii a takisto, možno si to neuvedomujete, ale práve cez tieto diskusné verejné fóra ste takisto sa pričinili o to, že tí politici, ktorí dneska rozhodujú o prijatí, neprijatí zákona, všetky tieto argumenty a fakty vnímajú veľmi citlivo a pozorne. A preto aj vám ďakujem, že tento zákon je dneska, hoci po veľmi ťažkej ceste, ale je na svete. Ďakujem za podporu a podporujte nás ďalej. Ďakujem pekne.